Prečo to skončilo? Lebo v živote vždy niečo začína a niečo končí. Nie, ja som zase videla video, kde hrá ten Černoch, že Little President a tam bolo, že mama odzadu je... Mama. Nie. Mama odzadu je milfka, prepáč. Nie, tam bolo, že... Mama odzadu je milf. Je to natáčať? To pôjde na internet? Chcete, aby to šlo na internet? Nie, že Mom Upside Down je wow. Tak to som chcela povedať. A ešte poslednú vec, že povedz ty... Máťo, povedz ty. Čo? Že stressed. Ja aj nič už. Chalani. Sme došli v pravý čas. Ste došli, chalani. Chalani, poďte, zaseknite statíve. No, neviem, čo dojebaná, ale... Povoli? To bude zaseknúť. Je? Je. Je tu? Bolo posledný plán. No, je to možno. A ešte raz.